Pozývam z Oravy, teda aby niekto povedal, nás tu moc veľa, ale tak je z Oravy, pána Joža Rizoňa, ornitológa. Ďakujem. Dobrý deň, všetkých vás tu vítam a chcel by som pridať ešte taký ornitologicko-ochranársky pohľad k celej tejto problematike, keďže sa jedná o jedno z najcennejších území, ktoré na Slovensku máme a hlavne v posledných rokoch ten vývoj, aký máme v ochrane prírody a ako vidíme, kam sa naša príroda uberá, môžeme povedať, že ťaha za kratší koniec. A ak to pôjde takto ďalej, tak možno o pár rokov sa nám môže stať, že prídeme o čas identity, kvôli ktorej tu mnohí ľudia chodia z celej Európy pozrieť si naše Tatry, pozrieť si vzácnejšie územia, nabrať možno trochu sily počas oddychu. A práve táto zonácia k tomu môže prispieť preto, že vôbec nerešpektuje nielen názory mimovládnych organizácií, ale dokonca došiel tento vývoj tak ďaleko, že ignoruje aj názory odbornej verejnosti, čiže vedcov, ktorí sa k nej vyjadrovali. A môže sa tak zopakovať situácia, ktorej sme boli svedkami ešte pred rokom 1989, kedy v Roháčoch sa plánovala veľká výstavba, ale vtedy vďaka odporu odbornej verejnosti sa zastavila. A dneska je iróniou, že zažívame tú istú situáciu znovu. Čiže veríme, že toto zhromaždenie, a chcel by som všetkým poďakovať, že sa teda v takomto počte zhromaždili, veríme, že toto zhromaždenie bude takou výzvou pre kompetentných, aby už viac nám nehrozili nejaké problémy vo Vysokých Tatrách a hlavne v tých územiach, ako je Salatinská dolina, o ktorej tu už bola reč. Len spomeniem, že napríklad v nej to je najvýznamnejšie územie pre výskyt zvišťov, nášho slovenského symbola, tatranského symbola, endemita, ktorý sa nevyskytuje nikde inde v Európe. Len v tom území je 7 kolónií, takisto je to najvýznamnejšie územie pre výskyt kamzíkov, na ktoré sa tu chodia pozerať ľudia z celého Slovenska, alebo veľmi významné pre tetrovy, ktoré všade inde na Slovensku ubúdajú, hrozí im vyhynutie a tu je ich početnosť stabilná. A práve to, že táto zonácia vznikla za veľmi pochybných okolností, bez rešpektovania názoru odbornej verejnosti, môže spôsobiť, že o toto všetko prídeme. Takže verím, že práve to naše zhromaždenie prispieje k tomu, aby sa tak nestalo. A verím, že zonácia sa príjme v takej podobe, aby sme sa za ňu nemuseli pred ostatnou Európou hanbiť a aby sa tu naozaj mohli aj ďalší ľudia a ďalšie generácie v celej Európy radi vracať. Takže ďakujem. Takže máme ďalšieho hostia a bývalého riaditeľa Správy Národného parku Slovenský raj, pán Bevi Lakva. Príjemné, slnečné, teplé nedeľné popoludne vám všetkým prajem. Pozdravujem zvytky ochranárov na Slovensku, ktorí sa ešte rozdržali v Bratislave. Musím sa priznať, že nemám právo hovoriť za všetkých tých, ktorí boli odídení zo štátnej ochrany prírody, ale všetci určite budú so mnou súhlasiť, keď poviem, že táto situácia, ktorá je teraz v štátnej ochrane prírody a v ochrane prírody vôbec, sa pripravovala už veľmi dlhé roky. Národný park Slovenský raj mal pripravenú zonáciu už v roku 1998, doteraz sa neschválila. Teraz je pripravená nová, už v roku 2006 bola pripravená nová, aj s programom starostlivosti. Doteraz nie je pripravený. V roku 2004, začiatkom z roku 2004 som videl zonáciu Tanapu. Nemohla prejsť. Prečo? Jednoducho v mútnych vodách sa lepšie chytajú veľké ryby. O to tu vlastne ide. Je to taký prímer, ako keď chcete uvariť žabu. Keď ho hodíte do horúcej vody, vyskočí hneď. Keď ho hodíte do studenej a pomaličky tú vodu zohrievate, tá žaba sa dá uvariť. Ja vám prajem, aby sme pripravili všetci, vám aj sebe, takú situáciu, aby sme tú vodu veľmi rýchle zohriali, aby žaba vyskočila z hrnca a nedala sa uvariť. Lebo v opačnom prípade
Jediné riešenie bude vhodné zrušiť Tatranský národný park, rozpredať žľúd na pamätníky, rozpredať vápenec a vypáliť vápenec na betón a pekne speňažiť toto posledné národné bohatstvo, ktoré sme si tu ako tak zachovali. Ďakujem vám za pozornosť. Takže posledný rečník v dnešnom programe bude pán Miro Dragún a oni majú také občianske združenie Nie ropovodu cez Žitný ostrov. Nech sa páči. Ďakujem pekne, na úvod chcem poďakovať pánovi Hlinovi, že mi dovolil vystúpiť. Môžem súhlasiť iba s mojimi predrečníkmi o tom, že je naozaj dôležité chrániť Tatry, ale prírodu všeobecne. Ja zastupujem občianske združenie Nie ropovodu cez Žitný ostrov. Prišiel som len povedať toľko, že táto vláda a ľudia, ktorí sedia v nej, sú zásadne proti prírode, proti ochrane životného prostredia všeobecne na Slovensku. Nič tu nie je sveté. Zoberme si len tie Tatry, ale Žitný ostrov, keď sú schopní cez najväčšiu zásobáreň pitnej vody v strednej Európe postaviť ropovod, ktorý by mohol znečistiť pitnú vodu pre celé západné Slovensko. Preto vás chcem aj poprosiť všetkých, aby ste podporili aj našu petíciu. Ďakujem.